Ahojte, pred nami je číslo partnerstva 9. Moje meno je Jana, som karmický numerológ. Môžete ma kontaktovať na mojej e-mailovej adrese, ktorú mám uvedenú v popise pre v prípade záujmu o osobné výklady. No a dnes sa poďme pozrieť na deviatku. Deviatke vládne Mars. Mars je bojovník. Dobrodružná deviatka potrebuje na svoje fungovanie dva aspekty. Bude to cestovanie alebo ako keby aj tú spiritualitu. Vy v deviatkovom vzťahu sa máte sklon uzatvárať a byť stále spolu, nepustiť k sebe nikoho ďalšieho, lebo si vystačíte sami dvaja. Tu si treba však uvedomiť, že človek potrebuje pre svoj život priateľov. Deviatka je totiž ako pustovník, hej? Tak vy sa máte tendenciu tak často chovať. Je tu potrebné rozvíjať priateľské vzťahy s okolím, dovoliť sa podieľať na našom živote aj priateľom a takisto sa podieľať na ich živote, pomáhať si a v podstate využívať aj veľkú vnútornú silu deviatky, predovšetkým v humanitných smeroch. Číslo 9 je ako keby súhrnom všetkých predošlých čísel a tieto vzťahy deviatkové bývajú naozaj veľmi ako rozličné. Pozor, keď to vezmeme akože na ten Mars, tak Mars je ten bojovník, tak pozor, aby sme nebojovali medzi sebou. Tieto vzťahy majú jednu vec, ale ako keby spoločnú, buď sú štartovacím alebo ukončovacím vzťahovým procesom. Väčšinou sa ako keby v tomto vzťahu stretnú dvaja jedinci, ktorí si v minulých vzťahoch prešli rôznymi vzťahovými skúškami. A práve tento deviatkový vzťah môže byť ako keby takým odrazovým mostíkom k novému životu, k sebarealizácii a osobnej premene. Toto číslo je mnohokrát podobné aj jedničkovému vzťahu. Je tu naozaj veľké pôsobenie ega, hlavy, analýzy, lebo deviatka je hlava. V deviatkovom vzťahu sa stretnú ľudia, ktorí si na základe ako keby predošlých vzťahov uvedomili, že hľadajú hĺbší zmysel života alebo spolužitia. Netreba z tohto vzťahu utekať, je tu treba na ňom vedieť pracovať a uvedomiť si, že sa môžete jeden od druhého veľa naučiť. Pokiaľ sa vám to podarí, budete schopní vytvoriť tzv. Vzťahové dielo a budete inšpirovať mnoho párov. Čo sa týka finančnej oblasti, mnohokrát ako keby tu je dostatok financií, lebo deviatka je ako keby často aj duchovno-materiálny konflikt, čiže či máme prikladať veľký dôraz na tú hmotu alebo na pomoc iným. Čo sa týka úteku z tohto vzťahu, nemali by ste len tak ľahko utekať, ale pokiaľ jeden z vás dojde ako keby k vyčerpaniu a pracuje len sám jeden v tom vzťahu a druhý sa nepohne z miesta, tak je čas naozaj na odchod. Tieto vzťahy bývajú aj kľudné, pokiaľ ale dojdete obidvaja k nejakému uvedomeniu si, čo jeden od druhého chcete a žiadate, ale aj veľmi búrlivé vzťahy to môžu byť, pokiaľ sa necháte ako keby uniesť tou komplikovanou deviatkovou tzv. Marsovskou energiou. Hej, Mars bojovník. No to je katastrofa, keď začnete bojovať. Deviatka vás učí predovšetkým počúvať jeden druhého, zdieľať svoje emócie a pocity a navzájom otvorene komunikovať a tým pádom si porozumieť. Aj iné vzťahy nás toto učia, ale práve v tej deviatke je aj učenie, hej, to je o tej hlave.
Mnohé deviatkové vzťahy skutočne sú až do konca života. Môžu byť do konca života. A tento vzťah vás učí oboch dotiahnuť veci do konca. A je to aj vašou ako keby úlohou tohto vzťahu. Vy sa tu potrebujete vzdať tej hlavy, toho ega a ako keby nech tam prehovára to vaše vnútro, nie tá hlava, hej. Pokiaľ si jeden alebo druhý z vás bude čokoľvek vo vzťahu potlačovať, to znamená nevypovie, čo ho trápi, skôr alebo neskôr to vypláva na povrch. No a potom to môže byť boisko. Pokiaľ ste ale obidvaja plne vedomí a uvedomujete si, že to vzájomné učenie je jedinou ako možnou cestou, aj cesta vzájom ako keby tej sebarealizácie, dokážete si rôzne vlastnosti veľmi dobre prenášať, spolu budujete, obnovujete a posúvate sa vzájomne. Čiže toto zvykne byť taký vzťah, kde z mojej praxe na začiatku naozaj sa ľudia potýkajú s tým bojom, hej, tam jeden s druhým hádky, boje, pokiaľ sa nedostanú do toho uvedomenia si, a naozaj potom to zvykne byť vzťah taký ustálenejší a celkom fajn. No poďme na možné kombinácie. Môže to byť napríklad, že vy ste osudové číslo 1 a partner je osudové číslo 8. Táto kombinácia bude fungovať jedine vtedy, pokiaľ nebudete jeden druhému veci zamlčovať, budete vedieť hovoriť o svojich emóciách, túžbách, pocitoch a snoch. Veľmi často si tu jednička, to je to ego, a osmička, ten blúdny kruh, tí králi z minulých životov, budete si tu vymieňať pozície. V tejto kombinácii je aj mužská, aj ženská energia. Čiže vy si budete ako keby tú energiu veľmi často predávať, že raz jeden bude ako muž, druhý ako žena a tak nejak postupne si to vymeníte. Vy ako jednička a partner ako osmička, toto sú veľmi silné čísla a pokiaľ začnete medzi sebou superiť, kto je lepší, kto je krajší, kto je šikovnejší, zatvrdnete a budete si presadzovať len to svoje, vzťah vyslovene ako keby odchádza, odumiera, čiže tam sa zničíte. No, potom je tu možná kombinácia dvojky, sedmičky alebo tej jedenástky a sedmičky. A vy ako dvojica dokážete naozaj mnoho, pokiaľ ako keby prejdete nejakými 9 rokmi vzťahu. Pokiaľ počas tých prvých 9 rokov nejakého spolužitia pôjdete spoločnou cestou a nie každý zvlášť. Sedmička, pokiaľ to bude žena sedmička ako liečiteľka, má tu svoju prirodzenosť, jemnosť, intuitívnosť, práve s tou mistrovskou, majstrovskou, tak jedenástkou byť aj šťastná. Pokiaľ sa jej to ale podarí, lebo vieme, akože tam treba naozaj tú múdrosť, lebo sedmičky zvyknú byť niekedy tak citovo nevyrovnané a nebudú sa snažiť toho dvojkového partnera ako keby prebiť, dokážu vytvoriť naozaj pekný vzťah. A z toho dvojkového muža ako keby tú jedenástku majstrovskú. Čiže tam sedmička zohraje veľkú rolu, keď je žena. Ale pokiaľ je žena dvojka, je len na nej, či sa bude chovať ako citová, nestabilná, emočná hysterka a či sa pretvorí na stabilnú, sebavedomú, zdravú ženu, takzvanú majstrovskú jedenástku. No a pre muža sedmičkového v tomto vzťahu to môže byť veľakrát ťažké s takouto dvojkovou ženou. Pokiaľ zostane ako keby sedieť na mieste a nebude sa chcieť pohnúť z miesta,
a jednoducho žena dvojková nezmôže nič, aj keby sa postavila na hlavu. A v tomto prípade ako keby nemá cenu plýtvať energiou a radšej sa vybrať iným smerom. Čiže tá sedmička s tou dvojkou to nemajú veľmi ľahké. No a poďme na šestku a trojku. No, mohli by ste celkom fajn fungovať, ale šestka nesmie byť žiarlivá, majetnícka, ufňukaná a v podstate musí na sebe pracovať. Väčšinou v tomto vzťahu je taký, dá sa povedať, ufňukaný šestkový muž. Tam je ten materský komplex, vplyv matky, ktorý je veľmi silný. A on slabý na to, aby sa z toho vplyvu vymanil. Trojka je veľmi prispôsobivá, ale pokiaľ v trojke pretečie pohár trpezlivosti, je príliš dlho zväzovaná, obetuje sa pre tú šestku a energia, ktorú tá trojka vydá, sa jej nevráti, vzťah sa väčšinou ukončuje. Samozrejme, že v takomto prípade muž ako šestka začne ako keby kopať okolo seba, sľubovať, vyhrážky tam môžu byť, ale tá trojka sa väčšinou nedá. Tento vzťah učí šestkového muža vyslovene ako keby sebahodnote a sebadôvere. Trojky vieme, vy ste veľmi aktívne bytosti a potrebujete veľmi veľa pochopenia a priestoru, aby ste sa mohli realizovať, tvoriť a prejavovať vlastne vašu kreativitu. Pokiaľ sa necháte šestkovým partnerom udusiť, vy umierate zaživa. Tento vzťah vás učí trpezlivosti, sebadôvere a doťahovaniu veci do konca. Z praxe vám poviem, šestky a trojky, veľmi častý boj. Šestky tam šľahajú bičom a tie trojky naozaj, ako som vám povedala, im to potom oplácajú. Čiže toto je niekedy doživotný boj, pokiaľ sa samozrejme partneri nerozhodnú rozísť. No, potom tu máme kombináciu štvorky a päťky. Štvorka je charizmatická, to už vieme, zaujímavá, pracant, ale časom môže našu voľnomyšlienkárskú spoločenskú päťku začať nudiť, lebo sa mu nikde nechce ísť, miluje ten svoj gauč, bude príliš neústupná tá štvorka, tvrdohlava, hej, len si presadzovať svoje. No a tá päťka, ktorá potrebuje zmenu, päťka, aktivita, pohyb, stále niečo rieši, sa bude snažiť možno časom vymaniť z takéhoto partnerstva a hľadať si cestičky niekde inde. Samozrejme, pokiaľ sa štvorka nerozhýbe. Päťka tu môže potom klamať, podvádzať tú našu štvorku, ktorá je príliš usadená a veľmi ako ten gauč miluje. Pritom štvorka je fyzické číslo, ale vy keď ste takí pracanti, tak vy sa tak prepracujete radi, no a potom jednoducho milujete gauč, no ale päťka nemá nikdy dosť, tá päťka potrebuje stále nejakú zmenu. Je tu v tejto kombinácii aj mužská, aj ženská energia, pokiaľ je ale využívaná správne, tento vzťah naozaj môže pekne, nádherne plynúť. Vy si máte totiž čo, ako keby medzi sebou vymieňať, pokiaľ budete počúvať vaše srdce, vašu intuíciu, nebudete medzi sebou zvádzať ako boje, vnesiete do vzťahu vzájomnú dôveru, pochopenie, dostatok priestoru, slobody a spoločného tvorenia, tak tento vzťah má veľmi veľkú perspektívu. No a poďme na dve deviatky. Stretli sa nám dve staré duše. Obidvaja ste diplomati, charizmatickí, cieľavedomí, občas taký trošku ako veliteľi, alebo deviatka je veli. Ale nesmú tu naraziť dve ega a analytické hlavy. Toto vy musíte, tie vaše ega, pretransformovať do nejakého spoločného tvorenia, ponechať jeden druhému priestor, realizovať sa jeden aj druhý v rámci pomoci iným, lebo vy ako deviatkové duše
máte učiť, vy to máte predurčené, vy ste múdri, vy ste vodcovia, čiže musíte tu načúvať vlastne tomu partnerovi, jeho túžbám, potrebám, mať ako keby intuitívne vycítiť potreby partnera. Nesmiete ako keby byť veliteľom pre toho druhého partnera, prekrikovať ho, ale naozaj ho počúvať a viesť ako keby spoločne jeden druhého. Pokiaľ ostanete v tých hlavách, v tom nevedomí, aj v podstate ako keby v tom egu, no bude tam tá súťaživosť, tak to bude také, že ako večné boisko. Takže toľko o deviatkovom vzťahu. Poteší ma váš odber a teším sa pri ďalšom videu. Ahojte.